Takže sme na Riazanskej. Riazanska 70. Tu máme vrátnika, vchodové dvere, takýto. To robíte video? Áno. Takže ideme. Toto je kúpeľňa, ešte tu nie je voda, či elektrina, takže tu môže byť sprchový kút. Všetko tu môže byť. To je 22, dve terasy, 10, terasy 20 a dve tento balkón. Áno, áno, videla som. 641 stôl. Tak to začína s cenou, keď som to naberal, keď som to fotiť. Dnes ma to prekvapilo, ale vôbec ani nenačať. Áno, áno, ja to sa ešte sa doladíme to. Takže toto je izbička, do ktorej môžeme takto voliť. A sme tu. Nie, vôbec ma nebudete rušiť, super. Áno, áno. Veľmi nízke, 70 €, všetky informácie vám samozrejme. Áno. Plus energie. Áno. A merače sú mimo bytu, čiže nikto vás nebude opravovať. Super. Sa bude merať, príde si merať, odmerá, ide preč, nezvoní. Je to 9. a 10. Je to 8. a 9. povedal pán, ale ako papierov, ktorý má 9-10. Áno, rozumiem. A je zhruba 9-10, dobre zateplán, orientácia na západ, to je toto. A hore na druhá terasa je na východ. Foto, to som ja robil. Zariadená kuchynská linka so spotrebičmi, to uvidíme hore. Vlastne kúrenie plynový kotor Buderus so 150 litrovým zásobníkom, samozrejme termostat, príprava na krv. Áno. Optické káble sú tu od Telekom optika, kvôli rýchlemu internetu. Super. Výhľadný to si môžete pozrieť, byt má balkón, 2 metre, a dve terasy, spolu 21 je väčšia, není každá 10. Áno. Je tu 16 bytov na predaj bolo, toto je 16. posledný bytový mežomeč. No a čo tieto, lebo vidím, že je tu kuchynská linka, ale toto zatiaľ nie je v cene, zatiaľ tieto doradky. Zatiaľ. Dobre, tak poďme hore. To som dal aj na internet. Toto som videla, ako to je bez problémov. Ideme teraz hore, tu som a to sú 2-3 mesiace. To je hore. Áno, áno. Super, tak poďme hore. Vítam, sme sa hovorili ten výťah, že je dôležitý. No, tak ledva sme sa tam napratali, ale napratali sme sa, dobre. Takže zdalo sa. No, vyjdeme hore po schodoch a sme v prvej spálni. Takže tuto je spáleň a tu máme takéto super okno. Tak to je ešte nie? Hej, to nevadí, to by nevadilo. Nie. Šup. Prešlíme sem. Teraz sa veľmi pekne. Na západnej strane, takže dopoľujte na slnko. No. Dobre. Ja nebolo to vždy dobre. Taký šťastný človek, ja sa stále. Výborne. Poď, Mišulka, ideme dovnútra. Teraz ideme naspäť. Dobre, poďme sa teraz pozrieť ďalej. Počkaj, teraz sa ideme prešli do spálne. Tu je tiež nášatníkový skleník. Áno, áno, videla som na tom pôdorise presne, že to tam sedí. Sme si to dôkladne. To je váňa. Tu je váňa. To je To je východná strana. Áno. Super, dobre, pekne. Poďme ďalej. Toto je ešte spáleň, taká pekná veľká spáľňka. Veľká spálňa. Nášmu Jankovi sa to veľmi nepáči, lebo je to cudzie prostredie zatiaľ preňho. Tu máme ešte technickú miestnosť. To je stôl, práčka, músička, alebo si to práčka, dáte si regále, ale na práčku je tu na mimo. Super, dobre, krásne. Tu máte spálňu. Dobre. Fíha, to je také zvláštne toto, že to vlastne... Ono to kreslené je takto, ale my celé aj dvere spraví, samozrejme to spraví do projektu. Ja, že v projekte tu to ešte nebolo vtedy, ale myslené tu dvere sú, hej? Áno, myslené tu dvere sú. Ale my sme tak na tom projekte nakreslili ešte aj predelené, lebo to je akože rodičovská. Tieto výhľady z tých domov, sa nebudú meniť, lebo aj tieto domy
vzadu sú už zateplené. Znamená, že máte vlastne 10 rokov určite sa tu na tiež nezvýhne. Tuto sa nejde vystávať, takže východnú stranu máte non-stop takisto, západnú na Polianku máte non-stop stále. Je tu na ďalšia kúpeľňa. Rodičovská, že či chcete alebo si spravíte vy šatník a vám stačí plúvať do sprchový. Je tu zase do sprchový. Poďme sa pozrieť. Toto je so sprchovým kútom. Nevidno to dobre, ale dá sa sem dať. A sprchový kút a tu je umývadlo. A tu vlastne nie je plánovaný záchod. Je tam plánovaný záchod, ale môžete ho zrušiť, hej. Toto je ono, dobre. Jasne. Ináč je to navrhované tak, že by sa to nejak buď tu alebo takto uzavrelo, aby ste mali vlastne s kúpeľňou alebo šatník teda so spálňou a uzavreté, že by sa to tuto uzavrelo s tou. Ďakujem veľmi pekne. No a ešte tu máme poslednú miestnosť. Toto je obývačka kuchyňou, takže toto je miesto na krb. Tu máme veľa zásuviek. Nástupky sa dajú vystaviť, lebo sú tu sádrové umiestky a sádrové podlahy, takže všetky elektriky sú po rozvode, takže nie je problém vyťahnuť čokoľvek. Čo, Janík? Počuj sa? Všetko v poriadku? Čo sa deje? Boli ste? Bola som už tu. Čo sa deje? Na tom terase. Dobre, ja ešte idem tuto. Dobre, sa mi zdalo, že tam je nejaká kríza. No a tu máme kuchyňu. Toto je miesto na náš 8-miestny stôl. A tu je skúskaný malý stôl, totiž to je dánsky pre 8 ľudí. No, nie, máme veľa dobrých priateľov a známych, ale veľká rodina, áno. Radi chodia, sa stretávame.